Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na to, ako sa vyrába sklo tradičným spôsobom. Vyfúkame pohár, naložíme tavnú pec, vyleštíme a vyrobíme špeciálne súťažné poháre malého Miša. Nech sa páči, sklenené jeden deň ako sa práve začína. Vítajte v najdlhšej fungujúcej sklárni Kvetná. Sklárne Kvetná fungujú už od roku 1794 a sú tradičnou sklárňou, čo znamená, že ich sklo sa vyrába tradičným spôsobom, a to fúkaním. Ich výrobky nájdete po celom svete. Nech sa páči, poďme na to! Jakub, nachádzame sa teraz v dielni, kde sa vyrábajú takéto formy. A keďže je to naozaj že odborná práca a to drevo je 100 rokov staré, ak mám dobrú informáciu, čiže zbytočne by som ja to pokazil. Proste tak vám poviem, jak to je. Netrúfam si na to si sadnúť za takýto sústruh a vysústružiť takúto formu na pohár. Prečo toto sa takto deje, mi povedz? Čo to je za drevo? Tak tady ta forma je z bukového dřeva, které musí být minimálně 100 let staré a musí vyrůstat nad mořské výšce přes 600 metrů. 600 metrů minimálně, hej? Minimálně, je to tak. Jsou tam určité požadavky, které to musí splňovat. Věřím to, že bys to určitě zvládl, že jsi šikovný. No, ale přece ty práce pohár vyzerá na to. Necháme to přece na profesionálech. A teď už se můžeme pojat za mistrem sklářem, můžeš si ji zkusit něco vyfouknout. No tak se pojďme pozrieť na to, ako sa fúka takýto ručný pohár na vínko. Som zvedavý, že ti sa niečo podarí. Poďme na to. Naše sklárny Kvetná 1794 se podílejí na výrobě pro různé světové značky. Naše sklárna expeduje sklo do 58 zemí celého kontinentu, takže naše sklo najdeš od Ameriky až po Japonsko. Kubo, nachádzame sa pri kope nejakého piesku, predpokladám. Z čoho sa také sklo vyrába? Áno, Mišo, naše sklo je ze 70% z oxidu křemičitého, což je SiO2, dále jsou zde taviva, což je soda a potaž, které také snižují tavící teplotu a stabilizátorem je zde vápenec. V naší sklárně, jako v jedné z mála, využíváme ještě titánium, které dodává sklenicím lesk a jsou více odolné vůči mechanickému poškození. Myslíš, že se dá aj z obyčajného piesku, který na dětském pieskovisku, vyrobit nějaké sklo? Určitě by se dal. Tady je náš konec Martin, který z toho půjde nachystat sklářský čaj. Ahoj Martin. Idem teraz nabrať ten piesok. Ano. A koľko toho mám nabrať? 70 kg sa to nedochorbí. Toto je iba kikím, hej? Áno. Počkaj, ale nemôžem stať na váhe, čo? Ne, musíš ísť sem, presne, to je ten bod. A drž to, dokiaľ tam bude 60 kg, potom to zavrieš, lebo ono sa ešte dosype. Ešte ten zbytok, čo ostane vlastne. No. Písek máme, teraz ideme ďalej. Soda. Toho ide koľko? 14 kg. No tak to sa nalopatujem, ale... Teraz ide vápno. 13,5 kg. Takže 97,5. 97,5. Jo. Dobre. Chlapi, čo tam fúkajú, to majú asi jednoduchšie, ne? No, nepovedal by som, ale robota je to ťažká, že... Ja predpokladám, že také fúkanie skla není extrémne náročné, že to aj, ale si tam fúkne. Stále asi pri tej peci. Však ale to len zoberieš a fúkneš, ne? A ešte tu máme potaž, to je vlastne toto tu, potaž karbonáta. OK, teraz... toto máme pripravené, ano. Môžeme ísť tým do miešačky teraz. Dobre. Teraz takto natoč sa, tak tam. A musíš, jak sú tí kolajnice, rovno zajeť donútra s tým, pod tú míchačku. No, pomôžem ti asi, lebo... Ne. Dáš to, vyskúšaš to? Výborné, zaistiť. Tak, zavre sa to a zelený gombík. Ďakujem, že som si mohol teda pripraviť túto zmes, z ktorého idem dole teda pofúkať sklo. Tešilo ma. Ďakujem veľmi pekne. Dobre mi to natáv, dobre? Tavení sklářského kmene probíhá při teplotě 1450 stupňů Celsia. Tento proces tavení trvá 16 hodin a následná výroba probíhá při teplotě 1250 stupňů Celsia. Čau, ja som Mišo. Čau, ja som Martin. Martine, ja už som si pripravil tento sklářský kmeň. Teda sklářský kmeň. A čo s tým ďalej? Ja si to predpokladám, že idem nakladať do pece. No, tady máš lopatu. Naber si a môžeš nakládať. Či to je všetko, len to naložím. To je všetko, presne tak. A tam už sa to rozstaví, už to netreba miešať, hej? To už je všetko. Čiže proste len nahadzujem, hej? Jenom nahadzovať, áno. Nabrá, a kokos, jak to páli. Á, ty vole, však mne opeka hruď. Tak. Fú,
Ty kokos. To je masaker toto. A ty všetky tieto one tam ideš nakladať? Ty si blázon. Fú, ty vole. To je... Mne sa pripiekli práve gate na nohy. No to je máš špatné, máš úplne moc. A môžem ju teraz zavrieť? Jasné. No, a teď tady si to chyť do toho. Á, počkaj. Ukáž. Ne, ja to zavrem, počkaj. No. Tak. No je to. Tak ti poviem, rád by som ti pomohol aj s tými ostatnými, ale nezvládnem to. Dneska ne, po druhé. Ja som vybavený. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že sa mi to dobre nataví, pretože o chvíľku idem fúkať. Dobre. Tak, ať sa daří. Díky, čau. Čau. Rozdíl mezi strojově dělanou sklenicí a ručně dělanou sklenicí je opravdu velký. Strojová sklenice bude vždy vůči ručně robustnější a bude těžší. Na rozdíl od toho ta ručně foukaná bude vždy lehoučká a díky titánu pozvedne zážitek ze stolování ještě o něco výše. Čau, já jsem Míšo. Já jsem Miloš. Ahoj Miloš. Já tě vítám na Huti. Tady. Na Huti. Na Huti, správně. Tady je jedna dílna, zkrátka, kde máš šlapák, pangl a tamhle to píšťaly. Miloško, no. Sme pri peci a mne je strašne veľké teplo. Tady je tvoje píšťala. Toto je moja píšťala, hej. Dáme si ji na vzad, ja ti dám druhou. Dobre. A skús si potočiť zkrátka. Budeš furt, jak ji chytneš do ruky, musíš furt točiť. Je jedno, či doprava alebo doľava? No, tamhle musíš točiť. Takto. Čiže ja keď to tam dám, tak to proste takto naberem. A koľko toho mám naberať? Či to sa nabere samé? Ne, to z toho práve, jak otáčíš, jakou rýchlosti otáčíš. Ano. Tak tolik toho nabereš, úvozovka. Dobre, teraz počkáme, kým sa mi nahraje palica? Áno, palica, dobre, ne, píšťala. Ideme nabrať baňku. Dobrá. Už? A teraz? Áno, teď, no. Koľko? Tak. A teď to vytáň. Dobrý. Tak, jo. A teď přejdi k tomu blížku. Mám banku. Nemáš ešte baňku? Mám banku. Tak. Kápem, dobre. No. A teraz fúkam? A teď poukáš, no. Ale pomalu. No, foukej. No, už skoro. Ešte trochu. No, už to skoro je. Dobrý. Ty kokos. A, tak si udělal první svoji baňku akouhle mrňavou, jo? Počkaj, ja som málo fúkal, hej? Ne, málo si nabral trošku, ale to je jedno. Pokus číslo 2. Môžem túto palicu teda použiť? Ne palicu, píšťalu. Píšťalu. Áno, přesně tak, nabereš. Naberem, vyberám. Vidíš to? Áno. Tak, jo. Tak, foukej. Ešte zaber a to už je moc. Ešte fouky trošku, ale jenom trošku. Vidím. Dobrý. Mám banku! Tak. Polož to do parúšku. Paráda. Kde z toho niečo? Ne, teď je to ten předvýrobek. Ja ti ho ešte... Predvýrobok. Dobre, tak jako podstate, poprosím Miloša, aby mi to dorobil. To je forma na náš sklenený pohár, ktorý budeme vyrábať. Áno. Zavři si to. Normálne sa na to postav. Áno. Teď ti to takhle dá. Tak. A opatrne foukej, tak jak když... Aby si nevytočil. Výborně. Dobrý. A teď pravou nohou sejdi, no, otevři. Výborně. Jo. Priatelia, kamaráti, pozrite sa, aké krásne za pomoci Miloša. Čo to je, základ poháru? To je základ poháru vlastne. To je vlastne ten kalich. A... Toto je na červené vínko. Takže ty to vemeš. Takhle to chytneš. No. Tak. Takhle. Musíš to pevne, ale pevne, dobre. Pevne to držíš. Dobre. Úplne najpevnej. Áno. Jau! Tohle to sú... Jau! Střepy, na ktorý sa to úplne... A nemáš pořezanou ruku. Tak, teď si to... Tak, do tých koleček. Teď si takhle tak.
tom, tady to takto. Paráda. Teď si to nahřej, šlápni si nahořák. Ještě se mám nahřívat. Tak, teď si to dej zase to. Dej si to do těch ložisek a trošku si to. Trošku, dobrý. Teď si vem ten druhý. Tak, teď si to zase trošku nahřeješ a ještě si to jednou takhle uděláš, jo? Chytím to za toto? Ano. A tahej. Tahej. Výborně. Tak. Paráda. Poprosím si kapičku. Ano, prosím tebe. Točím. Nemusíš točit teďka. Přilepíš, otáhneš. Tak a ustříhni to. Výborně. Woo! Jdeme ďalej. A tak robím... teď si to musíš nahřát, ale. Aj, dobré. A ne tam, jenom tady tohle to sklo. Tak a... tak. To. Teď nám puknul. Neva. Ale dívej se, vidíš to. Poskoč. Pokročili jsme kousek dál. Chytám. Tam, ano, tady tak zařezat. Teď si do toho tipni. Ještě, ještě. Tak. A teď jsme to všechno pokazili. Jo, a toč s tím na druhou stranu. Aby jsme to odtočili, sice budeme mít zatečený štýlek. Tak. Výborně. Co tak dobře, treba? Tak teď mě tam pust. Takhle já si nastřínu sklo, ono to vypadá asi jednoduše, jo? Vyzerá to velmi jednoduché, no? Ono to zase tak jednoduchý není, no. Teď si to trošku prohřeju. Hodím si to takhle do toho. Připlácnu si to a teď tady v tomhle s tom udělám v podstatě takhle rýnko, jo? Ať z toho udělám zvoneček, jo? Můžu? Takovéhle krásné lísteček tam udělám. Tak, máš první vypouknutý zvoneček. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja idem ďalej. A rád som ťa spoznal. A veľa, veľa podarených pohárov. Ďakujem. Inak ešte, kdyby sme si tě vzali do parády, z tebe byl dobrý sklář. Neboj. Ďakujem veľmi pekne, vážim si to. Čaute, chlapi. Tak jo, ahoj. Pokud se někdo chce stát sklářem, tak musí mít cit a musí být zručný. Pro sklaře jsou samozřejmě nejdůležitější ruce, takže každé zranění skláře omezuje v jeho práci. Každý nedostatek se projeví na finálním výrobku. Ahoj, já jsem Michal. Ahoj, já jsem Lenka. Lenka, ahoj. Co ty tu robíš? No, tady si vlastně, když ho skláři vyfouknou, tady je kopna, která se musí samozřejmě oddělat. Mm-hmm. Takže vlastně tady máme technický diamant. Teď to vlastně přiložím, tak to si to obtočím. Ako velmi na to tlačíš? Moc ne. Tady hoří plamen. Ano. Který vlastně... A už to puklo. Ano. Tam přijde k pnutí a vlastně v tom místě, kde je to zaznačené, tak tam... Tak to pěkně jde oddělat. Ano. Tak tady o tuto hranku. Tak. Na druhou stranu, obráceně. Opačným směrem. Tak, ano, tak. Strávil jsem celé kolečky, to nevadí? Ano, dobré. Dobre? Áno. Či zle? Dobre. Z tých všetkých pokusov, ktoré sme robili, vyšiel tento jeden pohár, ktorý som teda za pomoci Miloša dokázal vyrobiť. A ja by som ťa, Lenka, poprosil, skúsme ho nejako zarezať, prosím ťa. Skúsme to nejako Dobre. Spraviť tak, aby nepukol. Možno, že je málo zarezaný ešte. To zase by je asi silný. Je tam! Dobre. Ideme s naším pohárom ďalej, poďme. Ahoj, ja som Mišo. Ahoj, Jožin. Jožin. Áno. Ty tu robíš čo, Jožin? Brousím, zabrušu To, čo ja som tam odrezal, tak ty tu zabrusíš, áno? Tak. Už to nepálí. Už to nepálí, ja ti ukážu, jak to budeš, musíš to držet takhle. Obidvomi rukami obě takto. Obidvoma rukama, je to silnejší kus. Áno. Takže musíš ho tam díl přidržet. Dlhšie držať. Tak. Priatelia, špeciálny pohár malého Miša. Ide sa zabrusiť. Dúfam, že sa mu nič nestane, lebo veľmi by ma to mrzelo. Tak. To je ono. Nevadí, nic sa nedie, pohoď. Ale dobre je. Dobre je. Prejdeme na druhou stranu. Prejdeme sa na druhou stranu a tam ideme robiť čo? Tam budeme ten pohárek. Tá hrana je ostrá. Aha, čiže takto je to ostré. Ostré, aj zevnitřku je ostrá. Jasné. Takže tam ju srazíme. Zabrusíme tú hranu vonko, i zvnitře. Já ti to jenom ukážu. Tak to si to dáš. Ano. A tak to zatočíš. Jasné. Na tom papíru. Tak.
Výborné. Zrezali sme. S citem, ať ti ta sklenička nepraskne. Pomáli, to je horší práce, pozor na to. Drž, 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 drž. Hotovo. Výborné. Wow. Vlastně teď je matná. Ano. Tak ju opracujeme tak, aby byla lesklá. Dobrá. Jo. To je leštidlo? Leštidlo, ano. Namáš si to dvěma rukama a dvomi rukami pomáli, a citom pomaličky citem, priložím cikláry, a záleštím, lebo toto je špeciálny pohár a nemôže ísť do štandardnej leštičky. Musíš držet rovně, tak. Nenaklánět, ať nepraskne. Jo. Wow! Potrebujem ho prepláchnuť. Potrebujem prepláchnuť. Tady, netovanie. Pozrite sa na ten krásny tvar tohto naozaj krásneho pohára. To proste si takto naleješ a takto ho budeš držať a takto budeš popíjať. Akorát ho nemôžeš nikde postaviť, ten pohár. Dievčatá, na zdravie. Naše sklárna ako jedna z mála vyrábí barevné sklo. Recyklace je zde problém. Napríklad u rubínu recyklace nikdy nemôže byť, pretože pri tavení probiehne ve skle chemický proces, ktorý by již pri následné recyklaci nikdy znovu nevytvořil požadovanou barvu. Ahoj, ja som Michal. Aničko. Ahoj, teší ma Anička. Mám tu taký špeciálny pohár, ktorý dnes som teda sa pokúsil vyrobiť za pomoci môjho kolegu Miloša. A už máme nalogované tu naše logo fabriky Kvitná. A ja by som teda rád dokončil tento môj výtvor. Rád by som tam teda dorobil ešte logo Malý Mišo. Uh-huh. Môžem nalepiť, hej? Uh-huh. Lep si to teda kam chceš, ja som si tady nachystala tu. Máme logo Kvitná, dal by som to nad to, nech to tak akože... Čo poviete, môže byť? Myslím, že toto je v pohode. Čo si teraz. To takto olepíme. Jasné, aby sme to náhodou nevybrúsili niekde inde, že? Aby sa to neopieskovalo, no. Ideme to opieskovať. Som teraz pri ručnej pieskovačke. Anička mi to tu zverila komplet na starosti. Ideme opieskovať logo, tak dúfam, že to vyleze. Tak ideme na to, priatelia. Špeciálny pohár Malý Mišo. Počkaj, som mi posunul pedál. Tak asi máme vybavené. Ja si myslím, že není dokonalejšieho pohára ako tohto. Proste, síce bezíčka, s dĺžňom teda, ale je to, že dokonale. Tak na zdravie. Myslím si, že Malý Mišo má určite na to stáť sa dobrým sklářem, ale chce tu ešte tréning a nejaký čas, pár skleníček by ešte pokazil, ale v budoucnu by to určite bylo výborné. Máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes ako sklár. Videli ste, že vyfúkať takýto pohár je naozaj extrémne náročná vec, aby vám nepraskol a aby držal nejaký tvar. Na mojom Instagrame práve teraz spúšťam súťaž o takéto špeciálne poháre Malého Miša. Súťažná otázka znie, pri akej teplote sa taví sklársky kmeň, aby sme vyrobili sklovinu. Správne odpovede píšte na môj Instagram, majte sa krásne, čau.